Ahoj, sme Laura a Marek z hnutia Fridays for Future Žilina. Gratulujeme Grete Thunberg a hnutiu Fridays for Future a všetkým, ktorí nás doteraz podporili pri štrajkoch, k oceneniu Veľvyslanec svedomia od Amnesty International. Štrajkujeme kvôli klimatickej kríze. Klimatická kríza je tu, je veľmi vážna a meškáme s prípravami. Na to, aby sme mohli zamedziť najhorším dopadom, potrebujeme aj vašu podporu. Potrebujeme, aby ste ukázali, že vám na tom záleží rovnako ako nám. Preto nie len žiaci, študenti, ale aj zamestnanci, rodičia, starí rodičia, prídite 20. septembra o 11:00 na Marianske námestie. Ďakujeme. Ďakujeme.